hlavu, pozri. Točíš to? Jasné. Ty vole, pozri, jak si štína hlavu na všetko. To je Iná pornohviezda. tam aké to malé jedno je jelienče, aké malé. Si ho videl? Ja som si ho predtým nevšimol. Ani nie. Čože? Tam. Je medzi tými laňami, na tú hrádzu sa pozri. Ďalekohľadom.